on sa čelil rôznym formám intríg a všetčoho možného a nemožného aj vo vnútri samotnej cirkvi. Keď pamätám dobre, keď navštívil svoje rodné Nemecko už ako pápež, tak tuším niektorí z tých biskupov na odmietli podať ruku a tak nejako. V niektorých seminároch západných, dokonca tí profesori havarijní semináristov o knihy, ako by to bola nejaká zakázaná literatúra nebezpečná, čo ozaj bola pre tých liberálnych teológov. Dosť na to v tejto atmosfére nie je prajnosti, keď sa opýtali, či je šťastný, tak on hovorí, áno, z jedného dôvodu, lebo žijem v súlade, v zhode, sám so sebou. Ináč povedané, že tu nám pod tou hrudnou kosťou mám pokoj. Mám mier. Z celého stvoreného sveta viditeľného jedna jediná bytosť dokáže prežívať šťastie. To je človek. Pretože šťastie možno prežívať iba na úrovni ducha. Zvieratka nepoznajú šťastie. Zviera môže prežívať radosť, iba takú senzitívnu, emočnú, idete ku psíkovi a nesiete od nejakú dobrú svačinku, tak mu prtí chvostíkom radosť. Poznáme aj my nápicu, tak sa tešíme pôsobí. Alebo takou formou tej emočnej radosti, zaľúbenie. No, to vyzerá ako láska, aby tam vyzerá jeho chemia čistá. Už a niekto žije s nejakým manželstvom 50 rokov, to už je láska. To už sa berie. Úkol vôle. To zaľúbenie takto vyzerá, že to je láska. Ale človek môže aj tú emočnú radosť posunúť na tú intelektuálnu radosť. To zviera nedokážeme, to dokážeme. Na to môže radosť, to je jedno z ovocí Ducha Svätého. Ešte tak je napríklad pre tú intelektuálnu radosť a človek si ako knihu dobrú prečíta, tak má z toho intelektuálnu radosť a obohatenie. A toho študent sa poctivo, kvalitne pripraví na skúšku, tak Bože spraví, tak má jednak tú emočnú radosť, lebo má to za sebou, kamu zo srdca, ale má aj tú intelektuálnu radosť, lebo čo si naštudoval, čo si vie. A niekto pri písomke opisuje, keď aj dostal dobrú známku, popravie, nemá takú radosť, však to si ho tam vnútri škrie, nemá ten pokoj, a navyše vie, že nevie, a navyše oklamať niekoho a mať z toho radosť, tak to je také, to dokáže aj diabol. Má radosť, keď oklame človeka, zvedie ho náhľad. To je demonická radosť, školoradosť, radosť zo zla, zratená radosť. No a ešte pod tou radosťou ako takou, tam pristupujeme nižšie, tak tam sú naše púdy, tam sú naše inštinkty a ich uspokojovania. Tu sme už úplne podobne tomu živočíšnému svetu, dokonca ešte svetu hmyzu. A ak sa niekto takto má nastavený vo vnútri, že sa primárne ženie za čím väčším pôžitkom, za čím väčšou rozkožou, za inštinktami a budmi, tak ťažko možno zabrániť, ale vlastne tu dokážu aj potkány, boli aj nahávať. Pomerne presne, až naturálne presne, to vyjadril aj slovenský básnik Milan Rúfus z jednej básni, kde píše, že psíkom dodnes uteká slina pritom. Ale vám hovorím, nemilujte si to. Práve vám tu pripomínam, požadujem už trochu prísnou ráskou. Po lásku chodí človek celkom bláznivý, čo je bez lásky. Nenazývajte láskou. A nebudem sa asi vidieť, keď poviem, že v dejinách bolo nie málo slávnych ľudí a celebrít, ktoré mali všetko. Mali rozkoše, pôžitky, na to sa ruky, boli slávni, známi, mali majetky, kontakty, všetko to, čo núkal ten diabol Ježišovi, a napriek tomu neboli vždy šťastní. A niekedy boli tak nešťastní a zúfali, že si aj stiahli na život. Za všetky spomeniem speváka skupiny Nirvana z roku 90. Kurta Cobaina, smutný príbeh. Diabol vždy čosi iné ponúka a vždy čosi iné dáva. Áno, on môže ponúkať šťastie, ale nikdy ho nemôže dať, lebo nikdy nemôže dať to, čo nemá. A diabol to je najväčší nešťastný a zúfalec vo vesmíre, a jediné, čo dokáže dávať, je nešťastie a zúfalstvo. To môže, toho má, neurekom. Tak áno, v tej rovine telesnej človek môže prežívať rozkoš za rozkošou, pôžitok
na rovine duchovnej môže byť strašne nešťastný. Na druhej strane človek môže prežívať takú alebo onakú núdzu, ale hlboko na tej duše môže mať pokoj. Tam môže byť tichá, nenápadná. O to ide, aby napriek tomu životnému strátaniu, ktorému sa nevyhneme, aby sme na tej duše boli šťastnými ľuďmi, ako to povedal ten pápež Benedikt. Áno, som šťastný napriek tým protivenstvom, lebo žijem v súlade, v zhode sám so sebou. Taliani na to majú taký pekný opisný výraz, že ten človek akoby z jedného kusu, z jedného kupu kameňa, ako taký monolit, že si jednolitý, že v ňom nie je to nič rozbitého. Ako to povedal Ježiš tomu Petrovi, Peter, ty si skala, ty si monolit. A na tejto skale postavím svoju cirkev a brány pekel